Dneska ne, pojď sa pozrieť, aký som postavil hrad. Oh gosh, no mne sa moc zalíbil, on je takový obečený, ja ho zbourám. Čo, čo robíš? Veď to je môj hrad, vieš, jak dlho som ho staval? No, tak sa podívej na moje, vidíš to tohle schody, to fuj, som stavol ja. Čo to je? To není ani hrad, jak schody, fuj, ja to zničím. Co, jde pryč, ne, ne, není ne, nechaj ma. Jak jako za chvíľu? 24 hodín a skibidy bouchal? Počul si už o skibidy bouchalovi? Ne, co to je skibidy bouchal? No je o tom jedna taká legenda, ktorá hovorí, že skibidy bouchal je bouchalov tajný bratranec a že vraj je hodne veľký a agresívny. A co budeme dělat? Co budeme dělat? Za 24 hodín už tady bude. No ja neviem, ja sa úplne bojím. Ja som to videl síce iba na internete, ale vôbec neviem, ako vyzerá ani čo robí. No ale ja nechcem, aby naša vesnička zmizela. No to je pravda, tak čo by sme mali urobiť? Myslíš si, že tu sú niekde nejakí policajti, ktorí by nám pomohli? No, tady možná Riley, ale no ten ne, ten je teď zaneprázdnený. No to je pravda. No tak a čo budeme teda robiť? Podívame sa na YouTube, tam nejsou nejaké rady. To je dobrý nápad. Počkaj, tak ja si zájdem domov pre mobil, lebo predsa len ľudia na YouTube je vždycky tutoriál na všetko. Tak, počkaj, kde mám ten telefon? No tu si odložím svoju lopatku. A tu by som mal mať ten telefon. A OK, tu je ináč môj mobil skelenet, minule si ho asi nevidel, lebo som ho mal rozbitý. Tak ak chceš, tak môžeš sa na ňo pozrieť. Gosh, a to je hodne dobrý mobil, to je Kiklasik mobilek. Co to je za značku? No to je Kiklasik mobilek, to je moja vlastná značka. Cože, a kde sa stihol udelať? No, ja som poprosil Ježiška na Vánoce, nech mi taký dá. A taký som dostal. Fakt, a ten je fakt pekný. Chceš ho dát, nebo sa mám na to podívať sám? No musíme sa na to pozrieť, ale tak keď už to máš v ruke, tak ja ti ho nechám teda otestovať zároveň. Počkej, tak ja to vyhľadám. Ohájo, bouchal. Okej, skvelé, tak zatiaľ to vyhľadaj a ja idem nakrmiť napríklad môjho psíka. Ty máš psa, kde je? No však tu je, veď si ho nepamätáš? Jo, som zapomnel. No dobre, tak ho to už vyhľadať, veď za 24 hodín na nás zautočí skibidy bouchal. A jo, musím si pospíšiť. No dobré, takže počkaj, kde mám to jedlo? Kiklasik, poď sem. Co je? No? Už to mám, už jsem viděl. Počkaj, to fakt? No a čo to je? No tak na tom YouTube bylo, že musíme si prostě udělat nějaké opevnění, aby jsme se nějak jako obránili proti tomu, že on je fakt silnej. To je pravda, proč ma to vůbec nenapadlo? No a čo ďalej? Buď prežijeme nebo ne. No vlastne to je pravda. No tak mali by sme sa asi do toho pustiť, nie? No tak jo, tak ja ti tu odložím mobil. Okej, tak počkať. Tak ja už to idem naplánovať. Tak skelene, tuto by sme mohli postaviť nejaké steny, len tam nejaké trapky a tuto najlepšie nejaké kanóny, aby sme mohli zautočiť zároveň na toho skibidy bouchala, pretože fakt nechceme, aby potom ešte na nás druhýkrát zautočil. No a tuto by sme... Počkej, ale vezmeme všechny ty veci, ktoré si říkal, kanóny a takové. No, to ma vôbec nenapadlo. Ach jo, čo budeme robiť? No skoro, ja som bol tuto na pieskovisku a snažil som sa tu nájsť nejaké bloky na tú stavbu, ale tu vôbec nič nie je. Ach jo, sme asi stratení. Tak ja skúsim kopať hlouběji, ukáž. Skús sa tam prekopať. No to je také nic není. Tak my sme teď ale kúpt. No my sme teraz, jak sa hovorí, úplne real. Ach jo. Ach jo, co budeme dělat? No, neviem, počkať, kdo to je? Vidíš ho? No, nějaký bůh. Hej, počkať, pane, kdo jste? Ahoj dá, já jsem mýtický bůh. A dnes se vám přinesl nějaký bloky. No, Kiklasik je mýtický bůh, ty ho znáš. Mýtický bůh? Něco jsem také už počul. Ale vravil, že nám dá nějaké bloky a to my prostě potřebujeme. Pane, čo nás to bude stát? Bude vás to stát přesně 0 korun, což je nic, takže zdarma. To jo, zdarma, Kiklasik. To vyřeší všechny naše problémy. No a počkať, ale my těch bloků budeme potřebovat fakt veľa. To není problém. Skelne, ja sa cítim nejaký silnejší. Ja také, ja mám kreatív, ja môžu lítať. Počkať, ty lietaš, a ja tiež? Toto je úplne super, takto by som dokázal žiť úplne celý život. Ale nedal nám to, aby sme si to užívali, my musíme predsa vieš čo urobiť. No a jo, za 24 hodín teda bude Ohio Skibidy bouchal. Ach jo, ľudia, dajte like a napíšte do komentárov, ako si myslíte, že ten Skibidy bouchal bude vyzerať. Ja sa ho teda trošku bojím, ale nebudem to radšej Skelenovi hovoriť. Dobre, takže Skelene, musíme teda postaviť nejaké opevnenie. A keďže naša dedinka je teda fakt veľká, tak to bude celkom problém. Neopevníme jenom naše dva baráky, třeba Farmanu, Brilliho, či to nepotřebují, ne?
No to si nemyslím, že bude úplne správne. Preto sú tu naši kamarádi, aké tu teraz nie sú. Ale opevníme celú dedinu. Preto máme tu všade spomienky a nechceme o to prísť všetko. To je pravda, ale ten Rilly ho môžeme vynechať. OK, tak Rilly ho teda vynecháme. Ne, to bol jenom prank, Kozy, na co myslíš? Však ja sa ťa taky prankoval, Skelene, to je v pohode, veď postavíme celú dedinu, neboj sa. To je prank na druhou. No, dobre, Skelene, takže za kým domov by sme teda začali? Tak ja bych začal třeba s mým, tak pojď za mnou. Ne, určite začneme s mojím domom, pretože môj dom, tam je strašne veľa vecí, vieš, ja tu mám napríklad aj mojho psíka. Ahoj. Počkajte, ako sa to volal? Ahoj, Doga. A jo, tvoj pejsek Doga. No, ale i tak, ja si myslím, že když ho přemístíme do mého, tak potom môžeme teda začít mým. Prečo by sme to robili? Jemu sa tu páči, on je tu proste doma. Nechce ísť do tvojho hnusného domu. Jak ako hnusného, však sa podívej na môj hezký dům, ja mám 10x modernejší jak tvoj. No a čo, ja som ešte OG. A jak akože si OG, však ty máš jenom dřevený dům a ja mám proste modernejší dům, ja si myslím, že ten môj je o dosť dražší. Hecké, ale ty vôbec nevieš, o čom hovoríš, toto drevo, to som vyrúbal vlastnoručne v zakázanom skibidy toilet lese. Cože, ty jsi tam byl, tam jsem vždycky chtěl jít, ale no. Mamka mi říkala, že prostě, že to je nebezpečné a jako, že bych tam nikde nic neměl brát, jinak budu posedlý. No tak to je asi mýtus, já si myslím, že jsou úplně v pohodě. Počkat, co to? Skibidy dab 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 je, čo to je? Ty máš skibidy syndrom, to není to pravda, to sa mi občas stane toto, ale to je úplne v pohode, to je úplne bežné, ja som to už googlil. Co, dierač, ty ode mňa dal, ty sa spribližil a skibidy dab dab je, čo ne? Čo robíš, Skelene, nehraj to tu na mňa, dobre, proste tak, čo teraz urobíme? Tak ja bych udělal třeba kompromis a môžeme začít nejakým inčím domem, takže třeba u Farmana. U Farmana, no Farman teraz není doma, myslím si, že mu urobíme dobrú službu tým. Aj keď tento dom je úplne hnusný, fuj, asi, no, nenecháme ho radšej tak, Skelene, ako asi by bolo aj lepšie, keby zmizol. To jo, ale tak víš co, je to Farmanův dům a to je môj kamarád, ale víš, ktorý sa mi nelíbí, to je Rillyho a ten tady ani nemusí být, on tady s náma stejne není, takže ten klidne môže dáme preč. Ne, Skelene, Rillyho nemôžeme dať preč, však on šiel, vieš, on šiel teraz na tú výpravu a nevieme, kedy sa vráti a nemôžeme ho za to vyhnať z vesnice. On to je pravda, on šiel na tú výpravu do tej jaske niekde nachází diamant. No práve, my potrebujeme tie diamanty. A myslíš, že už nejaké našiel? No a dúfam, že hej, ja sa strašne teším. A my mu teraz za to urobíme službu a obrníme mu jeho dom, aby mu ho nezničil ten hnusný skibidy bouchal. Takže začneme teda naraz. Začneme aj u Rillyho a aj u Farmana, pretože bývajú vedľa seba, tak to bude celkom jednoduché. Tak čím začneme? No takže počkaj, my sme dostali ten špeciálny inventár a nejaké nové bloky. Tak počkaj, ja ich budem vyhadzovať a ty si ich pozrieš a povieš, čo by sme mohli využiť. Tak poď. No takže počkať, máme tu nejaký takýto blok, nejakú trapku, OK, to využijeme. Nejaké framey. What the f... ľudia, čo sú toto za bloky? Ľudia, toto vyzerá, že by sme mohli vyhrať, ale aj keď ja vôbec neviem, ako sa to ovláda. O, počkaj, toto máme v škole? Dobre, takže Skelene, toto sú také základné bloky, čo som našiel. Už si niečo z toho vymyslel. Mne sa docela líbí ako tohle a potom zaujímavé je docela aj tohle, tahle trapka. No to sa... Ukáž? What? Á, chyťte sa ti do trapky, haha, aký kvážený. To je, ale to je fakt dobré, Skelene, to využijeme. Tak to určite nachytáme skibidy bouchala. To je pravda a neskúsime to třeba aj na Rezrika nebo Farmana. No to vôbec nie je zlý nápad, ľudia, napíšte nám do komentárov, či by sme mali takýto extrémny prank skúsiť na ďalších členov našej dedinky. No ale teď musíme sa obraniť pred skibidy bouchalem, pretože... No to je pravda, vlastne už nemáme veľa času. Tak keď no, ešte máme nejaký čas, ale mali by sme si pohnúť. OK, Skelene, pozrieť sa, čo som našiel, tu sú nejaké 3 typy nových dverí. Tak počkať, ja by som myslím si, že začal tým, že ich tu takto položíme. No, hustý, ale... Počkej, ja tam nemôžu ani dávať heslo, čo to je tvoje? No, ukáž? No, tak zadám kód napríklad nejaký taký, aby ho neuhadol skibidy bouchal. Takže napríklad 0, 0, 0 a čo ja viem, 0? OK, to si myslím, že je silné heslo, nemyslíš? Jak si to dal? Ešte jedno, abych tam když tak vešel. No práve, ty už si ho ani nepamätáš. Je to... Počkať... Aké bolo to heslo? Čakať, jedna... Ježde si to nepamatuješ. Ne, ja ho viem, Skelene. Čakať, 9, 8, 0, 0, 0, 0. Áno, mám to, Skelene, ja som ti vravel. Víš, jak dlho ti to trvalo? To už bola hodina a
my ztrácíme čas, ach jo, ty bys vůbec neměl přišel zadávat kódy, protože se nepamatuješ. Co, jako hodina, tady to si vymýšťáš, Skelene. No, každopádně tak, já ho tu naťukám ten kód, už ho vím, bude v pohodě, tak pojď. O, já tě tu zavřím, Skelene, aha. No, aha, to jsou torčky hnusné. Dobre, potom tu jsou nějaké, a pozri, normálně má tu zdraví a ty dvere. Normálně, jak keď prídem pre tie dvere, tak oni ma pustia, lebo oni si myslia, že som ich majiteľ. A dívej, co tady mám, tady je nejaký skener a to ešte oskenuje. What? Prečo je tam tvoja hlava? To je moja hlava, skús to použiť. Ukáž? No tak ja to dám napríklad tu. What? Ľudia, to som ja? No my teď musíme ale ochrániť túhle bejsku, takže poďme radši stavieť. To je pravda, počkať. Tak ja tu dám všade takto dvere, aby sa riemu domčeku nič nestalo znútra. Tak ešte som tu videl také extra špeciálne bloky. Počkať, kde to bolo? Normálne, ja si skvelne môžem zobrať iron bloky a takto to tu opevniť. Ty vogo, to je mega. Potom tu sú ešte takto nejaké špeciálne. No to je plot, ktorý je nabitý elektrickým proudem. No dobre, takže Skelene, ty dorob teda ešte Rillyho dom a ja by som začal túto s Farmanovým domom. A tak dobře. Dobre ľudia, takže ja som dostal ešte k tomuto všetkému aj board edit. A to je fakt super, väčšinou to je brané ako podvádzanie, ale ten boh nám to povolil, takže počkajte. No ja dám napríklad odtiaľto a až potiaľto ironovú stenu. Ty vogo, to si robíte srandu. A mňa teraz niečo napadlo, Skelene. Čo keby som namiesto ironu dal netherite? No ale počkej, Kekleze, jestliže môžem používať word edit, tak to môžeme udiať kolem celé jako naší vesničky, ne? No však práve, a to je na tom najlepšie, to je úplne strašne zrychlý prácu. A jo, tak ja jdu na to. No tak pusti sa do toho, Skelene. Ja teda ešte opevním tento Farmanov dom. Ty vogo, ľudia, s tými netherite blokmi to bude fakt úplne easy. Ja neverím, že ten skibri boukal tu cez toto všetko prejde. Aj keď je pravda, že sme ho ešte nevideli. Ľudia, napíšte mi do komentáru, či by ste sa báli takéhoto skibri bouchala, alebo by ste mu skôr ukázali, kto je tu pán. Tak ako mu my so Skelenom ukážeme. Počkaj, a čo robí teda Skelen? Idem sa pozrieť. Skelene, ako si na tom? Vidím, že si to tu už nejak rozšíril. No, to rozšíril a dívej, idem to tady ešte dál. What? Ten word edit je fakt super, Skelen. Počkaj, ako to robíš? To už je moc, what? To je mega OP. Ty vogo, ako si to urobil? No, neříkajme Mr. Word Editu jen tak, Kekleze. Hej, s takýmto naša dedinka bude úplne mega opevnená a úplne nedobytná. Že ten skibidy bouchal. What? Čo to je, Skelene? To je Bedrock? Odkiaľ si zohnal Bedrock? No, mám svoje kontakty, ale. No, okej, a pôjdeš mi pomôcť vyzbrojením aj môjho domu takto? Dobře, tak ja ti to skúsim, ale neviem, jestli to bude Bedrock. Možná spíš Obsidian, ja som všechen Bedrock vyplýtval na mne. No, aspoň ten Obsidian, ten je tiež veľmi silný. No tak dobře, tak já ti tam dám obsidian. No tak počkat, já si ho zatím opevním zvnútra, takže dám tu takto dvere na kód, protože aby mi tu skibidy bouchal nepřišel a nezačal mi kradnout moje sušenky. To by som fakt nebyl rád. Alebo že by mi ukradl moju dogu. To by bylo fakt príšerné. Ach jaj, tak počkat, já tu dám takto skenovacie dvere. Teraz pustí iba mňa. A žiaden hnusný skibidy bouchal se tu nedostane. Oh, what? Skelene, ty si ma tu ale uväznil. No tady si uděláš dveře a tak si můžeš dát další tyhle dveře. A to je pravda, a mě to teraz píše, že tam nemôžem ísť. Tak si tam dej svoje, tady máš bum, bum, nebo si tady třeba na... Ja ich mám, ja ich mám, Skelene, to vôbec není problém. No a nemôžem zabudnúť ešte na svoju zahradku. To je fakt dôležitá, preto len pozrite sa, koľko tu už toho mám. Tak ukáž, ja vymením tieto fence za tieto mega silné elektrické fence. Ale musím si dávať fakt veľký bacha, aby ma to nekoplo. Tak, to by mohlo byť. Dúfam, že sa teda skibidy tohle nedostane k môjmu obiliu. A Skelene, kde si? Darek sem. No ja si myslím, že sme toho opevnili už celkom dosť, teda, ty si teda s tým tvojim word editom urobil už fakt dosť. A musíme to teraz nejak ozbrojiť, predsa musíme na to skibidy toaleta aj nejak zaútočiť. No to jo, tak tady sú zbranie, ale ešte som našiel turete a tak když tady položíš. Čo to je? Položíš, no a když by tady bol niekto nepřítelský, třeba Ohio skibidy bouchal, tak najednou vylezou ty turety nahoru a začnú střílet. What? Počkaj, a funguje to napríklad aj na zombíkoch? No, tak môžeme to vyskúšať. Tak práve, ja som to chcel vyskúšať, ukáž, tak ja sa tu napíšem zombí. A dám tu takto zombíka. What? Pozri sa, čo to robí? Ty vogo, oni nemajú vôbec šancu. No majú sa tu priblížia a tie turety hneď po nich strieľajú. Ty krásno, už je... Zombík nemá šanci. No to teda... A zabili ho. Slyšel si to? To bol to elektrické napätie. To je pravda. On prešiel cez ten elektrický prúd. No tak aspoň vieme, že to dobre funguje. No to je pravda. What? Skelene,
Počkaj, není to bouchal? Že by to už bylo ten skivity bouchal? No, já ho zabiju rychle, to je skivity bouchal. No, to nebylo skivity bouchal, to bylo iba bouchal nějaký příbuzný. Teraz bude na nás ještě viac nahněvaný, jak jo, co si to urobil. Jo, no, tak co budeme teď dělat, on bude dvakrát silnější než byl. Jo, to je, tak to je fakt super, no tak teraz se musíme dvakrát tolko ozbrojit. No, to je pravda, tak já tady mám ještě dvakrát více těch turet. Okej, no a co je toto skelné, to si tu jakože nechal nějaký priestor na vzduch? No tak jsem nechal prostor, aby jsme to tady opevnili, třeba že tady dáme jakože trepku a oni si budou myslet, že tady může projít, bum. Jo. No ale ty tady prostě dáš tohle a ho to zabije, bum. To je pravda, ale musíš dát tu kejču tuto dole, aby si ju nevšimli. To je pravda, tak to dám tady po celé. Tak ukáž, já toho testujem. What? Fakt to dobře funguje. Ale dobré, ale už mě teraz pustí. No, to může žít prej. Já jdem teda opevnit tvoj barák. To máš, to jsou ještě turety, ty vogo, skelen si tu už fakt dal na tom záležat. Tak ukáž, já se ještě pozriem, co nám ten boh dal. Takže jsou tu nějaká fejková láva, water bucket. To si nepotřebujem. Počka, tu je úplně nějaký štýlový kufrík. Ty vogo, ľudia, pokud se vám páči tento kufrík, tak dajte odber a like. Protože já si myslím, že mi úplně přistane. No dobré, ale to, na to teraz není čas. Takže ukáž, počkat, co tu ještě je. Kklaze, dívej, co mám, dívej, co mám. Podívej se. What? Co to je? To jsou zbraně? Podívej se, to je úplně vytuněná moje zbraň. Ty krása, skvělně, ta vyzerá úplně namakaně. No, ako si to urobil, a já jsem těž taku. A ten zoom? A střela to úplně super. No, co to máš, co to robíš? Tady vytvářím ty zbraně. Ukáž, počkej, já si chcem vytvořit svou vlastnou. To dám takto, tak by som to mal mať. No, to je ono, tak já tu dám ten scope. No, tu je ten silencer, že teda ten tlmič v preklade. Ako vidíte, viem celkom dosť dobre po anglicky. To teda vôbec není pravda, ty umíš hrozne anglicky. Čo hovoríš, skelné, ty si skoro prepadol z angličtiny. Čakaj, ako si dal tie skiny na tú zbran, to sa mi mega páči. Je to aj v mojej farbe, takže to je úplne bomba. A ja tady mám aj ve farmanové. No to je pravda, ale to je farmanová gana, tomu nebudem brať. Potom by som bol ako on a úplne neviem, či chcem. Ale toto je taková pro tebe. Ne, to si kľudne nechaj, to v pohode. Tak ja si nechám tuhle. Okej, no tak ja si ešte tuto dám tie moje veci. Tak, to bude vyzerá úplne namakane, pozrite sa na to, ľudia. Díky, Klezík, pozri sa, čo mám za zbraň. What? Čo to je, skvelné, to... Ako to robíš, že máš takéto gany? No, ja som to otevřel v kejsce. No, to není pravda, ja viem, že si to nejak vykraftil, tak ma teraz neklam, lebo do teba strelím. Ne, nestrívej po mne, my musíme do skibidy bouchala střílet. To je pravda, prepáč mi to, skvelené. No a kde je vôbec ten skibidy bouchal, za kdo tady bude? No, máme ešte tak... 2 hodiny? Však my to nemáme vôbec opevnené. No tak musíme to ešte opevniť. Musíme fakt makať, tak skvelné. Dobře, tak môžeš skúsiť sa opevniť Rezrikov dom a ja sa ešte niekam zajdu, jo? Za chvíľku budú spáť. What? Ale musíš sa ponárať, skvelné. Za 2 hodiny už tu príde skibidy bouchal a ja to teraz musím... Neboj. No dobre teda, tak ja to rýchlo opevním. Ty bok ľudia, ale tak Anna je fakt dobrá. No tak dúfam, že tady za chvíľku bude, jak sme sa dohodli na čase. Počkej, kolik je hodin? Ty už jsi přišel. To jste vy? No to jsem já, extrémní mega vesničan, pozri se na moje svaly. No, ale vy jste strašně velký, pane. No, máte to... Máte to, na čem jsme se dohodli? No a to samozřejmě mám, a ty? No, já taky to mám. No tak ukáž, ty já beru první. Dobře, tak tady to máte, ty saplinky, jak jsme se dohodli. To je nějaké malé, ale počkat, to je prostě to, co jsem chcel. To je výborné, vím, že si našel fakt dobré jedlo. No tak, když už teda to tak moc chceš, tak tu máš. To je obří poušet, lesnivý čus, to je ono. Tím nechcem se nechaj zastrašit to, je to tak naschvál, aby mě odhalili jeho pravé tajomstvo. Neboj se ničeho, tyto saplingy jsou fakt dobré. No kam šel? Tak dobře, tak já se jdu vrátit zpátky za Kklazem. Ty vogo, kde je ten skelen? Veď za 15 minút tu už má byť skibidy bouchal. Tak jo, kde je? Kklazi, jsem tady. Skelene, kde si toľko bol? Veď ty si bol skoro celé 2 hodiny preč. No ne, to ne, ešte máme 15 minút, tak poďme sa rýchle vyzbrojiť. No dobre, tak rýchlo poďme na to. Použijem tú najlepšiu výzbroj v Minecrafte a to je teda Netherite Armor. Takže ukáž, dám si ho takto na seba. Ty krásu, ja vyzerám tak strašne, tak neporaziteľne. Hej, skvelne, aj ty sa tak cítiš? A jo, ja sa teď cítim úplne jak nesmrtelný. Ešte si tu musíme oenchantovať, takže tu dám počkaj ešte enchant table. Ty krásu, ja som ešte silnejší, to je možné. Oznámení, skvelne.
What? Skane, počul si to? Za 3 minúty tu má byť už skibidy bouchal. Už sa pripraven. No, ja si myslím, že hej, ale musíme sa dostať na svoje pozície. No tak Skane, ja budem brániť túto časť našej vesnice, túto úchodu. A ty chod na druhú stranu, tam ako je Riliho a Farmanov barák. Tak zlom vás. Dobre. Ty také. Dobre ľudia, takže už by mal prísť za chvíľku skibidy bouchal. What? Čo to je? Ten skibidy bouchal. Skibidy bouchal. Nechaj ma tak, skibidy bouchal. Čo tu chceš? Čo sme ti urobili? Nie sme ti neurobili. Nechaj túto vesnicu tak. Ojo, Skane, poď mi pomôcť. On je tu. Skibidy bouchal ho zabijú. Čo dělá? Čo robí? On tu ničí našu vesnicu. Jo, to není možné. On je nesmrtelný. Ľudia, čo máme teraz robiť? Prosím vás, dajte rýchlo like a odber, aby som získal väčšiu silu. Bogo, skibidy bouchal. A dívej sa na ty turety, ty turety. Ja mu uberám, Skane. Ja také, a ty turety. Ne, to je Riliho barák, nechaj Riliho barák na pokoji. Riliho barák už není, Riliho barák už není. Ne, to ne. Kekulás, takhle to dál nejde za hluku. To nejde, čo budeme robiť? No, Kekulás, já mám takovou tajnou zbraň, na tady to máš. Čo to je? Ako si to získal, to je plesivý džus pradávneho Ohio Final Bossa. Musíš to vypít a aby sme přemocne bouchala, protože podívej se na tomto chvíli. Čo napravuje. Robí? Tak dobre, Skane, ja ho idem teda vypít, drž mi palce. Fuj, to bolo úplne hnusné, ale ta sila, čo to cítim. Ty si obrovský. Ja som sa zväčšil, Skane. Počkaj, tak idem zičiť toho skibidy bouchala. Poď sem. Poď sem, ja ťa dobijem. On to odpaluje. Ja zbijem aj holou rukou. Nebudeš ničiť našu dedinku. No toto je za všetkých. Ja si po ňom, Skane. Myslíš, že som to dokázal? Kukulasi, ty si to dokázal, ty si ho zabil. What? My sme to dokázali, Skane. A aj keď odjetám našu dedinku, to bude strašne dlho trvať, tým to opravíme. Dívej sa na to, jo? Vem to z té lepší stránky. Naše baráky stojí a sú ako nové. To je pravda, no tak Skane, keďže ja som ho zabil, tak ty teraz to pôjdeš upratať, dobre? Cože, to ne, dívej sa, jo, třeba Rizrik, ten si to uklidí sám, Farmans, ten to má v pohodě, Rilly, tak si to uklidí, až se vrátí z té jeskyně, no a my, tak my to máme v pohodě. No, to není ale spravodlivé, ach jo, ľudia, napíšte do komentáru, kdo by to mal podľa vás upratať, podľa mňa je to určite Skellen. Ne, ty. Ach jo, no tak upracujeme to teda spolu. A dajte like. Na odběr.